Žiť alebo nežiť? To je otázka. Či už v duchu znášať oťaže a šípy rozhnevanej šťasteny, alebo vziať to za opačný koniec a so zbraňou proti oceánu ťažkostí chcieť zomrieť, spať. Už nič viac. A spánkom ukončiť trápenie a tisíce obyčajných stresov. To telo sa zdedí. Tis konzumáciu oddane vám dopraje. Zomrieť. Spať. Spať. A zasnívať. Aj, tu je háčik. Ako môžu vojsť sny do tohto smrteľného spánku? Keď sa už trepeme so svojou schránkou smrteľnou, máme právo na pauzičku. S vedomím nešťastia, že tak dlho žijeme. Pre koho znášať bič a pohrdať časom? Bezprávie utláčateľov uráža hrdosť muža a znášať bolesti opovrhovanej lásky. Drzosť úradu meškanie zákonov. Len choré hodnoty a opovrhovanie má ten, kto sám so všetkým zúčtuje obyčajnou šnurovacou ihlou. Komu sa chce spotenému krochtaju zniesť svoj unavený život? Ale tá hrôza, čo je po smrti, neprebádaná zem spoza hranic, ktorej sa žiadny cestovateľ nevrátil. Vôľa závetu. A je nás dosť ochotných niesť tie neduhy, čo máme? Pozrite na ostatných. Že nevieme, tak svedomie z nás všetkých robí z babelcov. Rodí sa vo mne tieň rozhodnutia. Ochorieť bledým myslením a tak ich veľa významné činy zvrátiť iným smerom a stratiť identitu svojich skutkov.